Naši práve odcestovali na 4-dňový výlet a ja som sa rozhodol, že tento čas využijem takým spôsobom, že úplne komplet im zmením dom. Prvé, čo spravíme, bude, že fasadu očistíme a keď bude fasada očistená, tak ju napenetrujeme a prefarbíme ho. Ale bude to úplne iná farba, lebo teraz je takéto škaredá ružová a ideme ju úplne komplet zmeniť, takže som veľmi silno zvedavý, že aká bude na to reakcia, lebo oni o tom absolútne netušia a tá farba bude úplne iná, takže tá zmena bude drastická. Veľmi nás súri čas, lebo naši odišli v stredu po obede, teraz je streda večer, akurát ako čistíme dom a vrátia sa v nedeľu okolo obeda. Takže máme na to len streda večer, štvrtok, piatok, sobota a v nedeľu už musí byť všetko hotové, tak dúfam, že to všetko postihneme. Hlavne je ale veľmi poznať na tej fasade, že bola robená už pred nejakými 20 rokmi približne, lebo vyzerá už dosť zle, takže ten nový natier sa jej veľmi zíde. A už sme sa dokonca aj bavili s rodičmi o tom, že by to bolo fajn, kebyže sa to premaluje. Preto som vlastne toto vymyslel, že využijem tento čas, keď budú preč a kým sa vrátia, tak im to takto s chalanmi spravíme. Len vôbec nemali naši vybrať tú farbu. Vôbec to není odsúhlasné, takže ja neviem, či vôbec sa im to bude páčiť alebo nebude. Ale vybrali sme dobrú kombináciu, si myslím. Takže podľa mňa to bude veľmi pekné, určite krajšie ako to je teraz. Ale to je na nich, aby to zhodnotili. Takže uvidíme ich reakciu v nedeľu za 4 dní. Máme trochu časový sklz, lebo včera sme mali v pláne, že to umieme, začneme lepiť a už sa niečo aj napenetruje nejaká časť. Ale stihli sme to iba umyť, kvôli tomu, že sme začali robiť až o 5. No a už okolo 8 bola tma, takže sme už nič moc nedokázali. Takže teraz je, čo je dneska? Štvrtok ráno, lepíme, už máme za, neviem, asi hodinu jednu celú stranu oblepenú. Takže myslím si, že by sme to mohli stihnúť tak či tak. No čo, Dominika, tieto dvere zalepíme celé, alebo dáme iba pásku do rohov? Iba do rohov dáme pásku? Nezastriekame tie dvere vôbec, pravda, to bude dobré. Bude to dobré, že? Áno. Daj mi ťap. Ale nie s týmto, toto si odloža, tak mi daj. Tak. No, včera bol prvý deň, reálne čo sme robili, lebo však ten prvý bol iba taký rýchly, to sme len 3 hodiny mohli robiť. Včera sme robili od 8 rána do pol 9 večera, ale stihli sme toho brutálne veľa, všetko sa lepilo, napenetrovalo a 50% domu je už aj prvý raz nastriekaná. Takže predpokladám, že dnes stihneme dokončiť ostatnú časť domu nastriekať. Môžeme ísť pomaly už na šedé špalety. Tmavo šedou sa malovať. Len čo sa obávam, že niekto pôjde okolo, lebo sme vedľa hlavnej cesty a niekto pôjde okolo a bude vidieť, že sa niečo robí a hneď budú volať našim, že nazdar Marian, čo robíš na dome? A tým by sa pokazilo úplne celé prekvapenie, takže dúfam, že k ničomu takému nepríde. Ešte máme, dneska je čo, piatok, ešte sobota a nedeľa. Takže dúfam, že všetko vyjde tak, ako si predstavujem. A ešte dúfam aj to, že sa im to bude páčiť teda, lebo to je veľmi dôležité.
No, práve som sa dozvedel, že naši sú už na ceste domov. My ešte stále robíme a ešte stále nemáme dokončené. Takže neviem, či to stihneme, tak aby bolo už úplne všetko aj hotové, aj upratané, kým sa vrátia. A to bude veľmi zle. Tak musíme makať. A dúfam, že neprídu ešte tak domov, že tu budú ešte nejaké pásky polepené a niečo nedokončené, lebo to by nebolo moc dobré. Museli sme už ukončiť práce, lebo podľa mapy sú naši možno 6 minút od domu, takže všetko sme upratali, pobalili, práce ukončili a máme hotovo. Teraz len musíme zistiť, že či sa im to bude páčiť alebo nebude páčiť. Ak sa im to nebude páčiť, tak neviem, čo spravíme, ale tak podľa mňa je to dosť pekné, takže hádam, to bude fajn. Kým prídu ale domov a ukážeme im, že čo sme za ten čas spravili, kým boli preč, tak vám stihnem ešte povedať, že naša firma sa venuje presne takýmto prácam, čo sa týka údržby exteriéru, hlavne čistenie fasád, čistenie striech, aj takéto nátery fasád a celkovo akože všeobecne údržbu exteriéru a výškové práce. Takže ak by ste mali záujem o hociktorú z našich služieb, pozrite si môj profil, že čo robíme, ako robíme, lebo takéto videá pridávam stále a kľudne sa mi môžete ozvať. Halo, ideme na to. Co je to? Nazdar. Koko! My nie sme doma? Ste doma. To je náš dom? Nazdar, synko, ak si to pekne trafil. Aké pekné, ty kokos. Je to trochu iné, nie? No paráda. Som sa trochu obával, že sa vám to nebude pozdávať, lebo je to... Vyzerá to fajnovo. Ja už stiaľky pozerám, že čo to biele? Dala som si dole okuliare, reku, mám asi zo slnka. No čo na to povieš teraz, keď si to celé obzrela už do kolečka? Tak najskôr som ani neverila, že je to náš dom, ale je to pekné, no. Ste šikovní a potešili ste ma, Milo. Taký nový dom máme.